Dlhodobo ma asi najviac zaujíma otázka identity, hľadanie nejakých takých, akoby hľadanie a vytváranie takého bezpečného prostredia, vytváranie nejakého pohanskej mytológie a tam som si akoby vytvárala nejaké božstva vlastné, ktoré ten svet udržujú v nejakej harmonii a v tej prvej sérii mi šlo vlastne o to, ten svet nejakým spôsobom vybudovať formálne, vytvoriť tam nejaké pravidlá, na základe ktorých fungujú a v tej ďalšej série z roku 2022 a 2023 sa zase nejaké akoby vzťahy, komunikáciu, obnovovanie, uzdravovanie a čo súvisí vlastne vždycky to, čo vytváram i s tým, čo sa deje v mojom osobnom živote, takže ten celok bol taký ozdravný pre mňa. A v súčasnosti sú Oxin už presunuté vlastne do nejakého súčasného sveta. Povedala by som, že sú takí prostredníci ku kritike spoločnosti, konzumerizmu, nadužívania sociálnych sietí. To tady vidíme příklady. No, to sú tieto obrazy hore. A nadužívanie technológií je akoby zlé zaobchádzanie s prírodnými zdrojmi, ale to ako zatiaľ to mám v takom iba vlastne ľahko nahodené. Nie je to ešte úplne domyslené, ale ide tam vlastne o to. Ty jsi říkala, že jsi i háčkovala a tím, že se věnuješ i textilní tvorbě, tak spousta těch věcí je nějakým způsobem haptická, takže se jich můžeš dotýkat. Myslíš, že se to nějak promítá i do toho malování? Akoby vzťah k tým textúram som mala už od detstva, že som pracovala hlavne teda s textilom, čo bolo ako na strednej škole. Takže vzťah k tým povrchom rôznym som mala ako veľký už od detstva a túto techniku takého akoby nanášania tej veľkej pastosnej hmoty som zvolila aj kvôli tomu, že mi to evokuje nejaké ako tie koreňové systémy a v prírode je hrozne veľa štruktúr rôznych, takže tá pastoznosť a tie povrchy to vlastne podporujú to, čo zobrazujem, alebo snažím sa o to. Přesně takový dojem mám z těch věcí, co teď vlastně visí za tebou, že se jich můžeš dotknout a ucítíš tam tu strukturu té barvy a ten nános a vlastně tu spletitost těch kořenů. Symbolika přírody je tam zastoupená docela pravidelně. No, to z toho vlastne akoby to je vlastne ten základ toho, že si vlastne vytváram taký svet, v ktorom by som chcela existovať, chcela by som byť rastlinou a zároveň človekom, takže tieto bytosti vlastne majú tú schopnosť zakoreniť sa a úplne splynúť s prírodou a zároveň sa môžu pohybovať ako my. Ale tú formu majú viac rastlinu ako ľudskú. Ide tam skôr o nejaký akoby, ten systém, jak sa my pohybujeme po dvoch končetinách, ale inak z toho vnútra ľudského tam je to úplně jiný svět. Spousta tvých obrazů je temných a volíš takové zemité, potemnělejší barvy i náměty, ale ten význam je víceméně pozitivní, nebo to, jakým způsobem ty to interpretuješ, zní víceméně pozitivně? Je to tak, no. Akoby vlastne tá temnota pre mňa nesymbolizuje nejakú nie je to ako temnota v negatívnom slova zmysle, ale pre mňa predstavuje akoby obdobie, doba noci, priestor pre úplné rozvinutie sa. Je to tak ako vlastne skrýž. Počas noci sa väčšina živých organizmov regeneruje najviac a zároveň človek sníva a vlastne i zvieratá počas spánku, čo je tiež skvelé. Takže tá temnota je vlastne taký priestor toho nejakého skoncentrovania sa a zároveň sa otvoriť bez studu. A to isté pre mňa symbolizuje vlastne takáto akoby to zamlženie v obrazoch, že je to taká akoby clona, ktorá
niečo skrýva, ale zároveň stade niečo, že je to iba v takých náznakoch a je to pre mňa i priestor pre tú predstavivosť, že sa otvárajú nejaké nové cesty. Jak postupuješ, když vytváříš nové dílo a maluješ na plátno? Čím začínáš? Väčšinou si podmaľbu nerobím, pretože ten olej strašne dlho schne a tie veľké nánosy farmy vlastne dávam à la prima. Že to je akoby jednou vrstvou bez toho, že by som to násobila a postupujem potom po takých fragmentoch a musím si to celkom časovať, alebo odhadovať ten čas, jak dlho schne nejaká vrstva, aby som neprekrývala potom tie ďalšie cez seba, pretože to potom má tendenciu praskať a nechcem používať nejaké zrýchlovače schnutie, takže je to také... Ale niektoré obrazy, to neznamená, že ho namalujem za jeden deň, ale trvajú mi niektoré ako i 2-3 týždne. Len postupujem v takých ako mapách, ktoré postupne vyplňam. Občas teda už v poslednej sérii som i robila akoby tú podmaľbu, ale to som vedela, že budem mať čas to nehať zaschnúť dostatočne a potom môžem ísť tú ďalšiu, ale to trvá treba i 2-3 týždne, záleží od počasia a druhu farby. Také složitější. A kam vidíš, nebo kde vidíš svoji tvorbu za pár let? Kterým směrem se budeš ubírat? Budeš pokračovat pořád v malbě? To doufám. Nebo budeš pořád prolínat i třeba ilustraci, textil? No, mňa to vlastne baví kombinovať, ale asi najradšej by som sa intenzívnejšie venovala malovaniu. Vidíš nějakou konkrétní budoucnost pro svoje bytosti? Ja dúfam, že sa časom pretransformujú už v ľudské bytosti, že, že už som, myslím, že som ich trošku vyčerpala. Zmiňovala si téma technologií a sociálních sítí. To se týká tady toho obrazu? Ano, je to, nazývam ho smartphone. Je to taká akoby hra toho, jak nás tie akoby, tá technika ovláda, jak akoby nás už vlastne pohlcuje, čo akoby ten obraz sa stáva zároveň tou bytosťou. A jakože to vlastne kladiem takú otázku sama sebe, kto ovláda tú technológiu, či tá technológia ovláda mňa, alebo ja ovládam tú technológiu, alebo teda sú to tie bytosti Oxin, ktoré ten telefón obrastajú a zároveň ich to pohltilo. Tak je to jakoby taká i slovná hračka smartphone, jako chytrá hmota, odkaz na smartphone. Povíš mi něco detailně k té technice? Protože když se na obraz podívám zblízka, tak tam vidím různé přechody textur. No je to opět jakoby ta hladká plocha je vlastně buď ta hmota, z ktorej vystupuje tá bytosť, alebo ju pohlcuje. A tie štruktúry sú tie vlastne rastlinné hmoty, ktoré akoby sú nejaké akoby lúpenie alebo nejaká ako dužina. Tak sú tie formy také ako texturovanejšie. Evo, povíš mi něco blíž k obrazu epifity? Takže na tom obraze sú znázornené epifity, vlastne druh rastlín, ktorý nemá koreňový systém, ale žije na iných rastlinách, ale neparazituje na nich, takže vlastne žije zo vzdušnej vlhkosti. A tie rastliny môžu vypadať ako nejaké, že práve, že sú parazitické a navzájom sa pohlcujú, ako to vypadá vlastne trošku ako mäso, ale
ale ide o vlastne iba inú formu existencie tých rastlinných bytostí, že majú rôzne spôsoby, ako... Takže tě zajímá i ten příběh těch rostlin samotných, to, jakým způsobem vlastně existují, jako čerpají tu energii. Vlastne ako zaoberala som sa i otázkou toho, akoby, nakoľko je ten svet vlastne mierumilovný, či tam existuje nejaká ako dravosť, alebo či majú tie rastliny nejakých prírodzených predátorov a vlastne i samotné tie druhy medzi sebou. Ale zatiaľ som to ako nehala v takej podobe, ako že sú všetci v harmonii. Ty rostliny, které zobrazuješ, jsou spíše, nebo mě připomínají tropické rostliny. Je tam spoustu těch úponků, šlahounů, možná mě připomínají orchideje. Tie orchideje majú ako zaujímavé tvaroslovenie, ktoré vypadajú ako nejaké bytosti práve, že majú akoby končatiny a i nejaké tváre. Takže to bolo asi akoby taký prvotný impuls k tomu, k nejakým akoby tým prvým tomu tvaroslovu vlastne i u tohoto akoby telefónu. Sú veľmi zaujímavé, rôznorodé, ako vlastne to je jeden druh, ale tých foriem je strašne veľa. Zatiaľ, čo nejaká pampeliška vypadá ako stále rovnako a orchidea má... Ona to bude asi nejaká čeľaď, takže pampeliškovitých asi bude viac, ale myslím, že tých orchidej je o mnoho akoby väčšie množstvo tých druhov. Obklopuješ se sama rostlinami ve svém osobním prostoru? Mám doma takú menšiu botanickú záhradu. Děkuji moc za dnešní rozhovor a přeju hodně štěstí s budoucí tvorbou a nadcházejícími výstavami. Ďakujem.